Čus, vítajte pri dnešnom videu. Dnes znova točím túto úžasnú hru Papers, Please. Je to už druhý part a stala sa mi taká nemilá vec. Keď som to zapol, som zistil, že nemám odomknutý day 6, ako 6. deň. Tak som musel ešte prejsť 5. deň, pretože ja expert, keď som ho dohral, tak som si to znova neuložil. Tak som ho teraz dohral a môžem ísť na deň 6. Dohral som ho takisto. Presne toľko peniazí som stratil ako v minulom parte, takže sa nič nedieje. Než keby ste chceli vedieť, tak mám odomknutý aj Endless a ak má niekto túto hru, tak vám napíšem do popisku vlastne aký password treba. Všade je rovnaký, nemyslíte si, že to sa nejak samostatne generuje. No a máme tak jak v predošlých dieloch ten peniaz, to nám tu asi teraz neukáže. Tak toto nám neukáže. Vlastne tam len písali v novinách, že sme objavili toho Vince Lestrádeho. No a teraz vlastne budem hrať ďalší deň. No, nič zaujímavé. Niečo sa... A ešte workers potrebujú work pass dnes. Pracovníci ako musia mať novú kartičku. Už to bude o čosi ťažšie, ale nevadí. No a tento má robotu. No, pár mesiacov to máš dobré. Toto máš dobré. Číslo máš dobré. Meno dobré. To ti platí. To ti platí. No, dobre, môžeš ísť. A väčšinou ani prvého nedávajú zlého, to je také moc nápadné. Zase trasem niekedy omylom s mikrákom. Ďalšie pracovať. Všetci chcú len pracovať. Pracovať. No, tak to hej. Nedá sa to. Že by som nejak dal preč ako toto. Ja už viem, čo sa dnes stane. Nechcem vám nič spoilovať, ale dnes bude celkom zaujímavý deň a hlavne to, čo bude v novinách. No, o tomto som hovoril, že takže za niekoľko ľudí za ňou pôjde človek, ktorý sa volá Daryl Ludum a on vlastne chce ju a jej sestru poslať do Artošky pracovať a není to dobré. Nie, však uvidíte všetko. Toto není on. East Grayson, dobre. No choď. Dobre. Bude to zaujímavé. Ja už som myslel, že je to ten človek, ktorý to mal vtedy ten nakreslený pás. 1 mesiac, no dobré. Meno máš dobré. No dobré, vlastne môžeš ísť. Gloria neexistuje, neviem, všetko máš asi dobré. Potrebujem dnes stihnúť aspoň tak 12 ľudí, aby som stihol pokryť svoje náklady. Áno, tu je Mr. M. Nie som si tak istý, že či fakt má všetko. S týmto sa ešte stretneme párkrát. Ale toto je veľmi dobrý človek. Takže niekedy s ním budeme mať aj obchody. Ale nechcem vám nič spoilovať. Už som vám aj toho naspoiloval dosť. Ale nevadí, nechajte sa prekvapiť. Dnes vám nedávam žiadny ako keby taký hranicu, ktorú musíte dosiahnuť. Proste diel vyjde neviem kedy. Podľa toho, aké budú ohlasy, takže nehovorím, že nedajte like. Keď dáte like, tak čím viac lajkov bude, tým skôr vyjde. A zistil som, že ty máš blbý dátum. Nemyslíte si, že keď sám nedávam pozor. Ja tak jedným očkom kontrolujem, druhým neviem, čo robím. Druhým kecam. Jasné. No, neviem, či som už pustil toho Darylu Duma. Neviem, koľko ty pôjde. Toto je on. Tento ksicht hnusný si pamätám.
No a dal nám ďalšie toto. No, teraz. Viem, že má dobré veci. Pustiť ho, nepustiť. A pustím ho. Pustím ho, som v kríze. Ešte potom sa pokúsim získať na ďalšie let's play, ešte budem točiť všetky envy. A jak získať tie viete, o čom hovorím. No tie značočky, no bože, neviem jak sa tomu hovorí. A ty to máš asi dobre. Počkať, skoro som si nevšimol meno. Jak toto sledujete, tak sa určite chytáte za obrazovky. Bože. Ja už som sa tešil, že ten creeper sa to nevšimne. Áno, dobre. Má tu alias napísaný. Nepotrebujem ani toto. Lebo to je zbytočné, ale on tu má vlastne ten alias. Že má iné meno, ako keby. Možno sa vydal. Možno je to gay. No, ale vtedy, keď táto hra bola, tak asi keď ju moc neustievali, asi ich zabíjali. No, ale ty nevyzeráš moc jak na fotke, neviem. Dobre, máš šťastie. To máš dobre, Trakejc, Slobodan, Jurko City. Všetko, ok. Môžeš ísť. No. Aha. Že nemáš pas. Potrebuješ pas. Čo sa deje? Ó, terorista. Blbá kolečia. Nenaschvál sa volal minulý diel blbá kolečia. A mal som pravdu. Stále mám ten potok. Fú, som v peknom mínuse. Čo teraz? Neviem. Tak asi nič. No akože zautočili na náš hraničný bod. Samovrah sa zabil. Paráda. No nevadí, máme nových strážníkov, nové posily. To je smutné. Teraz už konečne máme toto o kontrabande, to sú ako drogy a zbrane. Tak vlastne, keď budú mať zlú váhu, ktorá je tu, tak ja kliknem tuto alebo niekde tuto proste na tlačítko, že ich oskenujem a budem vidieť, čo sú za pohlavie a či majú zbrania, tak aj každý kolečianec musí byť prehľadaný. No kolečie nie je dobrá krajina. Nemám ju rád. Viem, že táto bude dobrá, ale aj tak ju musím skontrolovať. No tak toto je. No máš dobré, toto máš dobré. Čo aj ako tu Kapovíc, visit friends. No vidíte, a takto vlastne uvidíme, že či má nejaké drogy alebo podobné veci. No toto máš dobré. No môžeš ísť. Neviem vlastne na čo ťa kontrolujem. No choď. Ďalej. Tože tu je. No toto vyzerá nejaký hríb. Počkajte, musí byť miedny strih. Tak som tu postrihol, vlastne zazvonil mi budík, tak som to musel ísť vypať. Keby ste chceli vedieť, není ráno. Je 19:17. Bože, ja som zabudol na to, že je kolečianec. Nevadí. Dúfam, že nemá bombu. A zodpáli.
No, zobraj ti pasport. Tak áno, ale na čo mi bere čas, keď mu zobrali pas? Takže by som ho aj tak nepustil. To by tam mali kde si vyvesiť plagát s tým, čo potrebuje. To je nemožné. Nemáš ty trošku špatnú výšku? Tak nič. Aha. To je muž. Volá sa síce ako muž, ale to je blbosť mierna. Neviem. Moje všetko ostatné má dobre inak. To je muž. Toto je kurňa muž. No dobre. No dobre. Tak nič. No, vlastne ešte ho musím skennúť. Ešte by som na to zabudol znova, aby som mal ďalšiu pokutu. Bolo úžasné. No. Nie random, pretože si skolečí a kolečia smrdí. Si bomber, no? Nie. No tak hoj, nechce sa mi ťa kontrolovať. Toto je zlý prístup. Kontrolujte každého, lebo potom dopadnete jak ja. Neviem síce čo ja mám zlého na mojom onom, ale... Jeden mesiac, to je dobré, to je nejak Timo z hry League of Legends. Keď to niekto hrá, tak je super. A nie. Lolko je proste úžasné. Neviem, či ma budete počuť veľmi dobre, ale... Čo zás? Ježiš! Bože, niečo prenáša a ešte je skolečia, ja som na to zabudol. Je úžasné. Ty kokos, vedor existuje. No choď, počkať. Tak. Skoro som na to zabudol znova. Keď som to prvýkrát hral, tak som vôbec nemal takto debiliny. A tento je zlý. To si pamätám. Má bombu na nohe. Áno. Si to pamätám jak hodinky. Na čo som vôbec išiel? Mám spomaliť, tak sa. No, môžeme ísť. Prepáčte, ak dýcham do mikrofónu, sa na to ospravedlňujem. Každý deň, ale nevadí. Nevadí. No, dobre to je. Niekto mi písal do komentárov ináč, že mám točiť Postal 2. Sice túto hru mám, ale bude veľmi zložité ju natočiť. Ježiš. Maria. Bude zložité ju natočiť, pretože vlastne ja nemám, jak by som to povedal, ťažko sa točí full screen. Určite začínajúci youtuberi mi potvrdia, že sa veľmi ťažko točí full screen. Musí si... Ty kokos! To čo odo mňa chcejú? Ja mám toľko pokut. Ja si to prehrám. Už aby skončil deň. Dneska som nezarobil asi nič. No nič, naša rodina bude musieť denne jesť. Aj keď som v prvom dieli povedal, že budú jesť stále. A rozmýšľam nad niečím, čo som chcel tiež povedať. Bože! Prkná. Ja si to pri natáčaní je 300 krát ťažšie. Pri normálnom, keď som to hral mimo hry,
Mimo hry. Keď som to hral mimo natáčania, tak sa mi hralo tak dobre, som všetkých objavil. A teraz úplne hrozne idem. Neviem, som asi vystresovaný z tohto. Podporte ma, rýchlo. Asi ma vás nepodporte. Juju, či Ju, to je meno. Úžasné. No nič. Choď už. Toto nie je vôbec dobré. Jak sme na to s nulou. Tak zaplatíme aspoň teplo. A budku nebudem ako vylepšovať, na čo? Viem, že keď nebude teplo jeden deň, tak zná sa mi, že 3 dní bude môj syn chorý, dokedy ho ako nevyliečím a môj syn v tejto hre má asi 3 roky, sa mi zdá. No hej, 3 roky. Tak je to trošku... No... Ja, že ešte v novinách bolo, že vlastne ten šéf Kolečie sa mu nepáči ten náš prístup k tomu, že kontrolujeme každého obyvateľa Kolečie. Sa mu to nepáči a máme s tým prestať, lenže kto by počúval Kolečiancov. A vlastne my s tým prestaneme. Ja ešte, že je tu nový update, že diplomati majú takéto kulový papier, kde musí byť náš štát, mať dobré meno a iba a číslo, takže to je úplne v pohode tento papier. A zjednodušuje nám podľa mňa hru. Lenže oni si myslia, že keď tu ako spravia nové pravidlo, inak by toto pravidlo tu nebolo, pretože tam bolo to s tými Kolečiancami. Ale ty nemáš peppermint. Peppermint ti chýba. No, nevedel si, že je to potrebné. Ja som to označil. Ja som to označil tam na kraji, to nebolo vidieť. To je super. A teraz označ... Kostava, Jari! Tiket. Si robíš zo mňa srandu. Prečo? Prečo tento človek sem chodí? Nevadí. Ja som od neho dostal ten obristánsky ony. Ježiš, ja som mu dal, nevadí, je to náš kamarát zase to, ale nemám na to peniaze. Čo teraz? No už vlastne nič neurobím. Ideš pracovať koľko? Rok? Ešte, že som toho kontroloval. Teraz ste ma asi horšie počuli, pretože som sa operal do sedačky. Few months. A prečo to nepovie presne? Ja ju nemusím prijať ako... A máš zlé meno, asi. Neviem. Máš dve iné mená. A tak prečo si nedáš jedno len na tie papiere? Dobre, no. Ale tak aby si mala jedno na papiere a iné na one. Bože, čo som to zadral. A iné na nejaké chujoviny. Na čo ti je to druhé meno, neviem. No. Ďalší. Teraz sa začína naša tajná misia o čom je celá táto hra vlastne. Cormandrex. Tohoto človeka si musíme stopnúť. No a musí si ho stopnúť. A teraz ste pravdepodobne počuli Facebook. Takže nemusíte si ho otvárať. Je to môj Facebook, ja nenávidím, keď mi niekto posiela počas natáčania. Už sa mi to raz stalo, len som vám to strihol. A nikto si to asi... som si všimol mesto. A PS, nikto si to vlastne nevšimol, hento, že som to strihol. Kde to je? United Federation. Jaj. Bože, ja som si to... Nevadí. Máš to dobre. Asi.
Ja som si to zlejel, ne. Corman Drex, čakám ťa. Príď k nám, príď. No. Zlý oný, číselko. Zasa, nekúkajte si Facebook, je to moje. Jak ho počujete, ja som ho počul. Počkaj, dúfam, že to nebol Corman Drex. Nevadí. A jak bol, tak je to úplne v keli. A vlastne ja ho nemôžem zatknúť. Ja ho iba pošlem ako preč. Takže to je super. Schmidt, Rebeka. To je dobré. Choj. Čo? Budeme dneska ľuďom ohľaduplnejší. No ale začína sa naša tajná misia. A bude to Corman Drex. Toto prásco je Corman Drex. Sančítaj rýchlo. Artoška je prečítať rýchlo a povrátiť odosielateľovi. Artoška je veľký štát otrávený ľuďmi, nie, bože, ja neviem po anglicky pri naznačení, otrávenými skorumpovanými šéfmi. Vojna spravila niečo, vojna ich spravila ty kokos, lakomých a paranoidných. Mohli ste to vidieť na sebe. Pomôžte nám to na oslobodenie Artošky z ich týchto Order of Ezekiel. No choj. Viem. Čo je to dávam? No čo sú tieto písmenka? Prvýkrát, keď som hral túto hru, tak som nepomáhal týmto ezikáčom. Tak som vlastne im vôbec nepomáhala, to už som povedal. Ale nepomáhal som im, neprišiel som na to, jak im mám pomôcť, tak som im proste nepomáhal. No a tak to dopadlo. Ale vlastne čo sa stalo na konci? Stalo sa to, že prišlo tam také autičko s teroristmi, ktoré to sa prebúrali. No a ja som ich postrieľal. A vyhral som. Tak asi. Počka, ty nesieš bombu. Aspoň myslím. Jak si nepribral 4 kg za čakanie v nikoho priestore. Prosím ťa, ale švihni. Nemáme za to náš celý deň. Nauč sa rozprávať. Sám. Tak nemáš bombu, to si taký tučný. No dobre. A rýchlo padaj. No švihaj, nie na to celý deň. Ďalší. No dobre, teba som ešte stihol. No. Nemáš pas? Dúfam, že ho ani nemá vôbec, ale to bude pre mňa jednoduchšie. Nie. Fúha. 15. Tak tu zase skontrolujem veľmi poriadne. Asi hej. Stačí, keď budete hen tak dávať tie vytlačky ako ja, tak nie je jedno. Nie. No, syn je chorý, to nám nevadí. No. No, nie som na to nejako dobrý. Žiadnym spôsobom. Tak toto je hrozné. No, nevadí. Vlastne artoškanský špion zomrel. A teraz som vám hovoril o tejto prácičky s týmito policajtami, tak dnes vlastne príde jej čas. A nie... nevadí. Oni tak krypel. Kontrolujeme to isté, no poď strážniček. No.
Ahoj. Ty si špion? Nie, čo nie? Ja som strážnik, tu moje meno je Kalensk. Oni mi povedali, ja budem mať dobrú pozíciu a poslali ma sem. Toto je to, čo som dostal. Neplatia mi skoro nič. A teraz nám platia málo všetkým. Áno, ale pozeraj. Ja mám malý bonus, keď zatknem ľudí. Viac zatknutí, viac bonusov. Ale keby ste niečo z toho dostali, nie je to fér. Ja dám vám niečo a fixnem tento problém. Ja vám dám 5 peňazí za každých 2 ľudí, čo dostane, čo zatknem. Zaplatí mi veľmi dobre. A bude z toho lepšie, jak Pojďte, ľudkovia. A na budúce bežte. No, imigruješ, dobre. Korista City existuje a na tomto som sa oprdel už minule. To ti nedám. Ja som vlastne nepochopil, na čo som dostal tento papier. Ale to nevadí. East Graslin. To existuje. Vlastne tam aj ja bývam. Prepáčte, ak funím do mikraku. Viem, je to hrozné. No poď. Musíš švihnúť. Prečo zasa berem tento oný papier? No prečo ho berem? Čo? Čo mám spraviť s tým? Ja, že niečo potrebujem z ministerstva informácií a potrebujem vlastne, dostal som nejaké 2 papiery a mám to niekomu dať. A že mám mu dať tento. Ja mu dám ten prvý. Čo ja budem mu dávať? No, nevadí. Maxwell Perman. Shingleton. No. Vonku hnusne prší, keby ste chceli vedieť. Mňa to nechce vedieť, nikoho to nezaujíma. Viem. 6 ľudí a za tak krátky čas. Im chýba ti mierne pasport. Mierne. Tak mi ho dávaj hneď. Lebo ti na budúce mám ten tvoj pasport, kam si. To máš dobre. Paradízna. No choj. A na budúce si nezabúdaj password. Kvôli tvartoška. Ináč, keby ste chceli, keby niekto písal do komentárov, že kopíruje Mírku Kráľa. Čo chce? Toto? Či toto? To je jedno, ale toto prvé. No, tak mám už celkom viac vecí. Keby ste chceli ozaj, neviem, či som to povedal, že keby ste chceli písať, že kopírujem Jirku, tak je to úplná blbosť, pretože ja som si túto hru stiahol skôr, ako to Jirka začal točiť. Sice som to začal točiť až teraz, ale to až na vašu žiadosť. Ja som od vás chcel vedieť, aké hry mám točiť a vy ste proste napísali problém Minecraft, ktorý točiť fakt nechcem. Pretože to je tak ohraná hra. Takže radšej by som mohol točiť, neviem čo. Neviem. Nie to proste, nechcem to točiť, to veľmi veľa ľudí to točí. Ak by ste fakt chceli, tak hej, no, natočím prvý diel, pozriem sa, ako to bude mať pozeranosť, lajkovanosť. Viem, že Papers, Please nemá dosť veľkú pozeranosť, ale má fakt veľkú lajkovanosť. Čiže to mi nevadí a ja mne zase, chápete, nechcem točiť nejakú sériu, ktorú už točí veľmi veľa ľudí, lebo to potom nie je zaujímavé, to takýchto channelov, ktorí točia Minecraft, nájdeme na YouTube miliardy. Keby ste chceli, dávam 100 linkov
100 linkov na hociaké takéto channely, kde je len Minecraft. V pohode vám ich nájdem, pretože to je tak... A ty máš blbé meno. Odbočil som od témy, no. Je to vlastne tak častá hra, že to už nemá to podľa mňa ani cenu točiť. Ale tak keď chcete, tak to natočím a pozriem sa fakt na to. Lebo nechcem zase nejakú srajdu točiť, ktorú nikto nebude kúkať. To máš dobre? Ježiš. Práve ja mám položené nohy na mojom koši, čo mám pod stolom. A práve sa mi prekotil. Takže úžasné. Ale, no, čo zase dávam prachy. Ináč hovorili ste mi, že mám posunutý screen. Je to pravda, ale Camtasia je proste debilná. Jak chcete, mohol by som točiť s Bandicamom, len by tam bolo viac strihov. A bolo by tu tá debilná reklama tu hore. To vlastne chcem radšej Camtasiu. Viete, čo by ste spravili dobre? Keby ste mi poslali nejaké linky free Camtasie. Videl som nejaké takéto linky, aj som si ich pár použil, ale nefungujú. Tak by som bol rád, keby ste mi nejaký takýto link poslali. No, ešte skúsim na YouTube niečo prehľadať, ale nemusíte si to kupovať, proste len na internete nájdete link. Hodný. Aby tú stránku málo ľudí videlo, pretože keď sa ten link použije, tak už asi nefunguje. Pretože vyskúšal som už toľko stránek, ale fakt žiadna nefunguje. Skúšal som už toľko vecí stiahnuť. Zatiaľ mám Camtasiu, končí mi za 22 dní. A inak budem musieť točiť s Bandicamom. Sice som už natočil Catmaria, ktorého... to je jedno. Ktorého uvidíte za pár dní. To plánujem vydať, no a... máš zlý password. Ja som zistil, ja už viem, ja mám každého vlastne, kto sa dá zatknúť. No, dobre, ja budem mať prachy, lebo ja fakt potrebujem teraz prachy. A neviem, čo mám robiť s touto ďalšou vecou. A Facebook. Nevadí. No, možno mi to do zajtra zmizne. Alebo čo? Alebo s tým niečo... Bugla sa mi myška. Buglo sa mi to celé. Nevadí. No už máš to dobre. A prečo netočím v Bandicame? Je to vlastne preto, lebo keď som točil v Bandicame, tak mi to niekedy zrýchlilo zvuk. Dúfam, že sa mi to netočí počas... netočí. Dúfam, že sa mi to nestane počas týchto dielov. A nestalo sa mi to ani pri Catmariovi, aspoň myslím. Nemám to až tak okúkané nejak. Fú, toto máš asi dobre. Však ťa príjmem, nech si šťastný. Také vyzeráš jak Greťo. A toto bol dobrý deň. Celkom. Kokos, čo mi všetci píšu na Si robíte srandu. Všetci chorí. Ako úžasné. No nevadí. Tak nič. Síce sú všetci chorí. Tak dúfam, že sa toto mother-in-law, to je asi svokra. Neviem vám povedať. Kolečia upratuje svoj štát ako keby. To je tam tak napísané. A eliminuje artoškanských špiónov. No šport. Toto čo je tento obrazok? Neviem, či sa mi to bugla hra, alebo tam fakt nič nie. Nevadí. Počkať. Ja už som natočil asi trošku viac, nejak som mal. Neviem. Prečo doprišiel na autičku asi. Neviem. Nemôžem volať ďalších ľudí. No, neviem, kto to bude. Ale asi to bude niečo zlé. Všetci mi píšu teraz na Facebook. Neviem, jaká skupina. Ak vám to bude moc vadiť, tak mi napíšte, nejak si bloknem Facebook počas môjho točenia. No. Čo? Chceš toto? Tie si nemôžem dať. No, to bolo blbé. Čo som dostal? Ministerstvo niečoho, ako ste videli v prvom dieli. Som dostal nejaký oný.
úžasné za suficience. Neviem, čo to je. Hang on the wall. Ó, tu môžem prilepiť na stenu, to je epické. Tak to tu budem mať. No, tak toto je cool. Nepíšte na sratom Facebooku. Viete čo, nemám na toto nervy. OK, tak som tu po strihu vlastne, vypol som si ten Facebook a presne vtedy, keď som strihol, tak mama prišla a dala mi vodu. Neviem, čo by som robil, keby prišla počas natáčania. No nevadí. Nevadí. Neviem, kde som skončil. Ale to nevadí zase. Prečo sa hovorím, nevadí. Nič nevadí, ani keď dostanete 5. No. Ďalší. No a nejaký som pomalý. To, čo sa mi podarilo tých 15 spraviť, to som stále kecal. To bolo lepšie. A teraz som pomalý. iPhone existuje. No dobré, no. No poďte ďalší. Čo? Invalid District? To ako mám kontrolovať aj distrikty? Ja ich tu síce na tých cheatoch mám, ale kto by ich kontroloval? Bože. Počkajte, nemáš pepperminute. No, nemáš pepperminute. Že nebola schopná získať jeden. Doslovný preklad forever. Čo zas? Ježiš, ja som jej dal prechod. Bože, ja som debil. No nevadí. Tak nič. Je to nepríjemné, čo? Viem. Musím si na to dávať bacha. Teraz sa musím dávať bacha na čete. 1. Ja som nevedel, že mám kontrolovať aj tie distrikty. Čo zas? Bože, strčte sa kam si. Zoberte si tam aj paliť. 90 dní, paráda. Paráda, meno až úžasné. Čo? Ty ideš rybarčiť? Was is that? Čo mám teraz? No dobre. A ty si muž. Jako možno mám rozbitý systém, ale ty určite muž nie si. No, dobre. Tak si ťa oskinujeme. No neverím ti to. To pravím už i presne jeden jed. Toto je muž. Aha. Povedali by ste, že takto nejak vyzerá muž. Toto není muž. Fakt není muž. Ezik. No. Čo teraz s týmto? Etička. Tu mám ako niečo zistiť? Asi hej. Oje. A nie, normálne musím hrať. Na čo je to? No nič. No. Zlé je oné. Číselko. Číselka sú vražedné. Jak máte zlé číselko, tak ste hlboko, ale hlboko zlé. A čo je toto? Ja som na to nedošiel. Počkať. Ja som na to prišiel. To mám asi takto zistiť. Aha. No dobre. Tak toto som nevedel.
No, tak už to viem. Predtým som to vlastne ani nejak nepotreboval, pretože... Ja neviem, ja som asi ich pustil. Týchto ľudkov. Aj bez toho, aby mali dobré údaje, lebo pochybujem, že by som dostal ich na papier. Ježiš, keby mali zlé údaje. Počkať, že som nedostal špatnú. Takže musím spraviť 15 ľudí. Tak to nestíham ani za nič. Ale prečo by si ty mala blbé oné? No. Dobre. No poďte ďalší. No aj som sa trafil, že to bude mať dobre. Teraz ešte budem kontrolovať aj district. A district má dobrý. Vysoká je... nie je trošku vyššia. Čiže sa mi len asi zdá. Tak je dobrá vysoká. Váži rovnako. No môžeme pustiť. Ináč, kto má zajtra písomku like povinne tomuto videu? Dneska je... Čo sa stalo? Z 19. novembra, vidíte presne dátum. Oh my god. Kto má zajtra, piatok 20. písomku, tak ten nezavidím. Lebo aj ja mám diepisu. A kto nemá rád diepis, dajte like. Ja ho síce rád mám, ale píšeme. A kto má rád písomky? Nikto. Iba bifloši. No choj. Keľu, som si to rozbil. Neviem, akým záhadným spôsobom som síce na toto prišiel. Ale... No. Dobre. Dobre. Tak asi nie, hej. Sorry, ak dýcham do mikráku. Prečo to stále hovorím? Nevadí. Čakať, ondím ti ksicht. Ešte? Tak. Hotovo. Máš zaondený ksicht. Choď. Vypal. No. Deň. Zase zlý. O, syný, dobrý. Fú. That is very špatné. That is very špatné. Čo teraz? No, ale už nič vlastne, lebo je to koniec 10. dňa, skoro som si to nevšimol. Ani dám im asi teplé moc rizikové. No, zaplatím im všetko. No a ja sa s vami lúčim z tohto vlastne druhého partu. Nemusíte dávať žiadnu hranicu lajkov, ale ak bude táto séria lajkovaná, ak bude toto video lajkované, tak si buďte istí, že pokračovanie bude. Ale jak nebude tam ani... To by som dal hranicu. Proste musíte dať like. Kuknite ostatné videjka, tešte sa na Catmaria, ktorý asi vyjde skôr, ak toto video, neviem. Čus. Prečo ja som to neukončil? Nevadí, pozrite sa, jak vyzerá Kulovo 11. deň, aj keď ho hrať nebudem. No ale, tak teda, vlastne, čus. A ďalší diel vyjde až v pondelok. Nie, predu. Nie, do piatku ho tu máte, budúceho. Nie, no ako, bože som sa... 27. je tu ďalší diel, určite. Čus.